Štěstí? To není náhoda. Štěstí máš v sobě. My bílí tygři jsme jeden tým na ledě i mimo něj. Tak pojď do toho s náma. Fortuna ti přeje. Vedenie prišlo. Ahoj, čau. Nazdar. Čau. Ahoj. Prvé musím povedať, že keď mi volal šéf, že bude vyvesený dres, tak som bol akože v šoku, v riadnom šoku. A týždeň na to som si ešte overoval tú informáciu, či som dobre počul, či náhodou to nebude tak, že vyvesia nejaký plagát k 10. výročiu. Bolo mi potvrdené, že naozaj sa môj dres vyvesí, takže bol som nadšený. Musím povedať, že to je najväčšia podsta pre hokejistu, ktorú môže dostať a ja tú poctu dostávam, takže to prijímam s neskutočne obrovskou pokorou a som strašne rád, že vlastne som tu musel niečo zanechať, keď sa to deje. Takže som strašne hrdý na toho chalana, ktorý tu hrával 3,5 roka. Som na ňo veľmi hrdý, že priniesol sem niečo, čo tí ľudia si teraz nejakým spôsobom chcú oceniť. A to je prvá vec. A druhá vec, ja som strašne rád, že môžem takto oficiálne pri takejto príležitosti všetkým tým ľuďom poďakovať, že ten dres pôjde hore, ale hlavne za tie roky, ktoré som tu prežil. Bude tu kopec mojich spoluhráčov, budú tu ľudia, ktorí fungovali okolo klubu, či už maséri, marketing, doktori, nielen hráči. Tu je to celok jedna veľká rodina, takže som strašne rád, že budem mať takto príležitosť im oficiálne poďakovať a zdať im hold. To som sa dával. Tu bol ešte jukebox na boku, to bolo celé posunuté trošku a skrinka bola vlastne tu. Ja som donesol jukebox normálne z baru. Krásne. Ja som stále ako ešte z toho taký, že až sa mi veriť nechce. Lašák z brankovej čáry! Čau, ja som vážil, že to donesie, ja som tomu veril. Aj. No, to nervy som mal, ale ja som si pravil, že ak nebude pršať dneska, tak vyhráme. Išiel som klasickou cestou v tedajšej doby, že prišli v druhej triede, prišli pozvánky na kurz korčulovania, ja som išiel a bol som nadšený, že pôjdem na hokej. Musím povedať, že moji rodičia sú veľkí fandovia hokejoví. V 85. keď sme vyhrali titul Československo, titul majstra sveta, tak odtedy som mal v hlave, že by som chcel ten titul niekedy vyhrať, majstra sveta. A sníval som stovky, možno tisíce nocí, ako sa mi to darí. Lašák teď měl zakrytý výhled. Lašák vyrazil, dobře se roztáhl na brankové čáře. Perfektní Lašákův zákrok. Je to tady, nad Tatrou Sablíská hromy divobijů. Slováci vítězí ve finále
mistrovství světa nad Ruskem, 4-3 a poprvé v historii samostatného slovenského hokeje získávají mistrovský titul. Vrátim sa tým začiatkom, po roku určenia, korčulovania, bruslení, tak som si išiel zobrať výstroj a hneď som si pýtal brankárskú výstroj. A všetci boli prekvapení, že idem do brány a ja som povedal, že ja nič iné nechcem robiť, iba byť brankár. Takže od mala len v bráne. Liberec je pre mňa výnimečný v tom, že ja som bol v Pardubiciach akože šťastný, aj sa mi darilo, ale stále mi niečo chýbalo a ja som nevedel čo. Pochopil som v Liberci, čo mi chýbalo, a to boli hory. Ja som chalan zo Zvolena, ktorý je obkolesený horami a mám strašne rád hory. A keď som prišiel do Liberca, tak som to našiel. Keď som sa ráno zobudzal, môj prvý apartmán bol pod Ešedom, som mal krásny výhľad a keď som potreboval sa prejsť a dobiť trošku baterky, tak som chodil hore sa poprechádzať pomedzi stromy a to mi trošku evokovalo ten domov. Čiže ja som sa tu preto aj dobre cítil, aj skvelé, že mi to naozaj, neviem, to sú veci, ktoré nevie človek ani vysvetliť, ale tak to proste je, že ako náhle mám tie lesy a hory popri sebe, tak mi je lepšie nejak. Ja čo poviem, ja sa stretávam s kamarátmi, s ktorými som hrával a oni mi povedia aj teraz, že bavilo ich proti mne trénovať, lebo že som išiel všetko naplno. Ja som bol maximalista. Ja si myslím, že jedna z tých vecí, že prečo sa to dneska deje, aj to, že som donesol nejakým pre mladých chlapcov, že treba proste tvrdo trénovať. Tá moja zásada, ktorá vždy platila, ktorú učím aj svojho syna, je prvý na lade, prvý v posilovni a prvý pod stolom. Takže toho som sa držal celú kariéru. Zábavný chalan, perfektný, do partie stvorený. Urobil si zo mňa žarty, ktoré takéto veci on rád veľmi robil aj druhým spoluhráčom, ale verím tomu, že v budúcnosti ho ešte za to dostanem. Jo, když jsme šli na finále v Brně a ty si šel přede mnou, dal si na jednu nohu, tak jsem si úplně nebyl jistý, jestli zvládneš chytat, ale zvládnu to vždycky. Bol si veľmi dobrý brankár a robím si radosť nielen nám Zvolenčanom a činovníkom v klube, ale aj všetkým ostatným ľuďom na Slovensku. Bol jedným zo strojcov pri titule majstra sveta. V kariére jsem nezažil golmana, který by měl tak velký ruce. Vášeň, chlapci, vášeň, dievčatá, trénujeme dievčatá, chlapci a dievčatá, je to vášeň. Hokej musí byť vášeň, musí to byť radosť, musí to byť snívanie, všetko začína snívaním, musí tam byť radosť z tej hry a musíte ísť vždy svojou cestou. Nádherný pocit, je to krásny pocit a ja sa veľmi teším. S rokmi si to idem užívať teraz ešte viac a viac a teraz tí mladí chlapci, ktorí nič nevyhrali, pochopia, že nie je ťažké titul vyhrať, ale osláviť.
Cítil som veľkú pokoru a teraz cítim ešte väčšiu. Proste nesmiem sklamať týchto ľudí a byť stále dobrým človekom alebo ešte lepším človekom, ako som bol doteraz. Takže je to záväzok, lebo to niečo, čo mi dal Liberec teraz, tak to je niečo veľké. Je to fakt veľké a neskutočne si to vážim. Štěstí? To není náhoda. Štěstí máš v sobě. My Bílí tygři jsme jeden tým na ledě i mimo něj. Tak pojď do toho s náma. Fortuna ti přeje.